No, sme na druhom stretnutí. Konečne si mi tú kávu robil. Útorok, teraz neviem, či mám vlastne nadviazať na ten prvý alebo druhý, podstatné. Sme na stretnutí druhom v tomto zmysle, čiže ideme urobiť analýzu. Naposledy sme sa teda porozprávali o tom, že by bol priestor, možno nejaké záujem o nejaké informácie a ideme teda do toho. My, čo sa týka tej analýzy, začíname v podstate tak, že prechádzame 4 základné ciele. 4 základné ciele, ktoré človek v živote by podľa nás sa minimálne mal nad nimi zamýšľať. Ak bude nejaký akýkoľvek ďalší cieľ, ktorý by ťa zaujímal, tak sa kľudne o ňom môžeme porozprávať. Ale teda môžeme, súhlasíš s tým, že ideme tými 4 základnými zatiaľ. Áno, áno. Dobre, takže ten prvý úplne najzákladnejší je teda, že bývanie. Takže moja prvá otázka, ako momentálne máš vyriešenú túto otázku? Ako teda momentálne bývaš? No, ja som kúpil pred 2 rokmi som kúpil byt, ktorý sa teraz dostával. OK. Teraz znamená, že už bývaš, alebo ešte sa len budeš sťahovať? Budem sa sťahovať, no. Čiže budem sa sťahovať. 21 v zásade. Dobre, píšem. Áno. Teraz sa to dostávalo, teraz sa sťahujem, teraz to skolaudovali pred 2 mesiacmi. Dobre, čiže otázku bývania máš vyriešenú. V zásade áno, no. Dobre, tak ja mám také 2 otázky k tomu ešte doplniť. A ak sa ťa môžem opýtať, akým spôsobom si riešil tú kúpu toho bytu? Bolo to, akože vyplatil si... Bral som hypotéku a potom ešte bral som si nejaký spotrebný úver k tomu, lebo nemal som toľko peňazí. Dobre, hypotéka plus spotrebný. Dobre. A teraz teda hovoríš, že ešte to bude len odovzdávané, keď som ťa dobre počul? Nie, už to bolo odovzdané. Už to bolo a teraz sa tam budem sťahovať. Jasné. To teraz znamená... to dávam tak dokopy. OK. Čiže vlastne hypotéku si asi už splácaš, predpokladám. Teraz som začal. Začal si splácať hypotéku, no. Čiže teoreticky pravdepodobne k tomu ešte máš aj nejaké poistenie bytu a všetko v podstate vyriešené asi, ako má byť. Dobre, takže v nadväznosti na tie otázky, ktoré som ti dával na prieskume, že akým spôsobom, tak konkrétne, čo sa týka teda tej hypotéky. Ak by existovala informácia, ako na tej hypotéke možno predčasne splatiť, menej preplatiť, bola by to pre teba zaujímavá informácia? No to áno. Dobre, čiže dám si takto, plusko, že áno. A v rámci toho zhodnotenia, aby sme to možno urýchlili, neviem, či si pamätáš úplne všetky tie parametre, je to možno čerstvé, tak si pamätáš, ale bolo by možné, že by sme si potom, že by si poslal, alebo že by si nafotili tú úverovú zmluvu, pozrieme to, zhodnotíme to a podľa toho priniesli tú informáciu, čo s tým a ako s tým potom ďalej pracovať? Takže môžem, aj ten spotrebák myslíš? No ideálne, keď je to súvislosť s bývaním, takže v podstate nech je to v kope. Aha. No akože môžem, no. Hej, čiže dám si takú poznámečku, že audit. Dobre? No, keď tam viem platiť menej, to je pre mňa priorita, tak prečo by som mal platiť viac? Ja súhlasím, samozrejme. Presne preto hovorím, že tá informácia, že ako možno teda predčasne splatiť, alebo zase menej platiť, menej preplatiť. Takže na základe toho auditu by sme sa na to pozreli. A druhá otázka, teda som hovoril, že mám teda 2. Jedna bolo to financovanie toho aktuálneho, tá druhá je to v podstate ten byt, ktorý si momentálne kupoval, je to konečné bývanie? Čiže vieš si predstaviť, že tam budeš celý život bývať? To asi nie. Dobre. To asi nie, ale nemám akože stanovené, že kedy, kam by som sa chcel, tak určite keď pôjdem, tak by som chcel ísť do niečoho väčšieho, ale tak to závisí od toho, či budem mať frajerku, deti, manželku a tak ďalej, ale pre mňa je to akože momentálne si myslím, že postačujúce. Jasné, úplne súhlasím, veľa o tom neviem, takže neviem, či úplne môžem dovoliť si súhlasiť, ale to, čo si povedal, že nevieš, ako to úplne bude, takže neriešiš to veľmi. A ja by som možno od teba tak trochu chcel, lebo bavíme sa o tých cieľoch, že by si sa tak skúsil akože predstaviť a možno vysnívať, že ako by si to chcel, aby to bolo. Čiže poviem príklad, že o pár rokov by som chcel, aby to bolo takto. Čiže môžeme mať rodinu a teraz tou rodinou bývať byt, dom, Bratislava, mimo Bratislavy, alebo... No, tak
Takže... OK, tak za 8 až 10 rokov chcem rodinný dom v Bratislave. Čiže dobre, čiže 2029 až 2031, 8 až 10 vo rokov. vo veľmi blízkej blízkosti Bratislavy. Dom BA, blízke okolie, hej? No. A čo sa týka toho domu, keby si to teda hovoril, že mal nejak predstaviť, vizualizovať alebo vysnívať, tak ako by ten dom vyzeral? Bungalov alebo poschodový? Bungalov. A koľko izieb? Asi 6, možno podkrovný. OK, 6 izieb. Garáž? Určite pre 2 auta. Dobre. Bazén? Jednoznačne. Záhrada? Maličká. Alebo že veľký trávnatý priestor, ale málo nejakých stromčekov a podobných vecí. Okrasné môžu byť, ale keď sa rozprávame o záhrade, tak ja si záhradu predstavujem ako miesto, kde sa sadia nejaké plodiny a kde niečo kvitne. Takže... Veľa trávy. Rôzneho druhu. Áno. Dobre. Je niečo také ešte špecifické, čo by si akože vedel predstaviť, že toto by proste bol tvoj dom, že čím to by ho to akože odlišovalo možno? Ja som počul takýto raz príbeh, jeden kúzelník to mal, že zavri oči a predstavuj si tvoj dom a že kto je na zvončeku a ten kúzelník uhádol, že koho myslela to osoba. Mm-hmm. No, 2 psi. 2 psi. Možno 3. 4 plus pes. 2, 3. Možno 3. No. Kreslenie mi nikdy úplne nešlo. Tak tam napíš border, vlčiak a toto. A zlatý retriever. Bordel? Že tam je bordel. Vlčiak. Zlatý retriever. No. No dobre. Výborne. Super. Keby sme tomu, lebo ono sa hovorí, že rozdiel medzi snom a cieľom, alebo teda snom a cieľom je stanovený dátum a cena. Takže termín teoreticky máme, ale čo tá cena? Koľko taký domček momentálne v Bratislave alebo okolí stojí? No, 800 plus. 800 plus. To je akože veľmi široká škála, že 800 plus to je aj 2 milióny. Ale... Tak dajme, že 800 až mega. Tak ak súhlasíš, môžeme napísať 900, že ten stred. Môžeme. Dajme, že 900 000, hej. Za tých 8 až 10 rokov. A keď sa ťa môžem opýtať, je niečo už teraz, čo si v podstate spravil preto, aby si mohol ten cieľ zrealizovať za tých pár rokov? No snažím sa robiť nejaké kroky, ktoré ma k tomu dovedú. Dobre, môžeš byť aj taký konkrétnejší, že čo to sú, že neviem, práca, alebo neviem, no práca, zárobok, podnikanie. Práca, lomeno podnikanie. Dobre, práca, lomeno podnikanie, hej. Čiže, ale ako tak úplne, že povedzme, ak máš taký akože predstavu, že akým spôsobom, že chceš zarobiť tých 900 000 za tých 80 rokov a kúpiť si to v podstate z vlastných peňazí, alebo to chceš možno riešiť nejakým iným spôsobom, aj takto si nejakým rozmýšľal nad tým? Už. No, zarobiť asi nie, ale mať zárobok na to, aby mi na to dali úver. OK. Čiže zase tu ma napadá zase tá otázka, že bola by zaujímavá teda informácia, že koľko vlastne by mal byť ten zárobok a akým spôsobom to financovať. Tak to vie, to mi v banke predtým povedali. Dobre, OK, ale teda hovorím, že v rámci toho, že vieš, aký máš mať príjem, ale ono to je pri tom podnikaní, povedzme si úprimne, akože dokladovať taký príjem je celkom aj nákladné. Že, tak to znamená, že v rámci tých daní možno akým spôsobom to urobiť čo najefektívnejšie.
No, to je ďalšia vec, to by ma zaujímalo. OK, čiže máme takto púsko, že ako čo najefektívnejšie. Dobre. Niečo, čo by si doplnil tomuto cieľu bývaniu? Čiže máme tu v podstate ako keby dve úlohy, že rieši možno toto a potom pozrie toto. Respektíve najprv pozrie toto a potom možno rieši toto. No. Tak, OK, môže byť. Dobre, super. Tak poďme do druhého cieľu. To je, že zabezpečenie. Zabezpečenie To čo znamená? príjmu. No ono, v zásade my sme teda spoločnosť, ktorá rieši materiálne cieľe. Hej, čiže veľmi, to čo si spomenul, že za pár rokov rodina, ako priateľku a manželku budúci ti asi nenájdeme. A zatiaľ sa tomu nevenujeme, čo nie môže byť. Čiže riešime vo väčšine prípadov, aby si tí ľudia dokázali zrealizovať materiálne ciele. Ale na to, že sú to materiálne, to znamená stoja nejaké peniaze, tak ten človek potrebuje tie peniaze od nejakého spôsobu a nejakým spôsobom zarábať alebo od niekiaľ mať. To znamená, že vo väčšine prípadov, keď to mám tak zjednodušiť, tak človek je na začiatku niekde v bode A a chce sa dostať do toho bodu B. Hej, to je ten cieľ. A počas tej doby, povedzme v tomto prípade možno 8 až 10 rokov, na to, aby sa k tomu dopracoval, ten človek potrebuje zarábať pravidelne nejaké peniaze. Ale môže sa čokoľvek samozrejme v tom živote stať, kedy mu to zarábanie je trošku sťažené. A keď nastane tá situácia, tak otázka je, čo sa stane ďalej. Či ten človek má tak zabezpečený príjem, že pokračuje na tej ceste úplne v pohodičke ďalej, alebo odbočí a potom je otázne, či sa ešte niekedy vráti na tú pôvodnú cestu a dostane sa do toho bodu B. Hej, čiže toto v podstate rieši zabezpečenie príjmu. A teda moja prvá otázka je taká, že vieš si predstaviť, alebo teda, čo môže nastať v tom živote človeka také, že by to obmedzilo ten príjem? Aké tie situácie by mohli nastať? No nie, asi musel, neviem, že by som strátil zamestnanie. Čiže dobre, strátil zamestnanie. Strata zamestnania. Čo si myslím, že to by som si dokázal nájsť. Jasné. A potom nejaké zdravotné komplikácie. OK, čiže dajme teda nejaká že choroba, prípadne zdravotná komplikácia môže byť aj úraz. No. Hej. Je ešte niečo? Neviem, niečo také nenapadlo. My tam, samozrejme, to závisí od toho, že či človek teda už má rodinu alebo nemá rodinu, lebo teda v rámci rodiny teda určite aj smrť je teda situácia, ktorá teda v rámci rodiny robí v rámci toho príjmu teda šarapatu. No a okrem toho, že sa rieši teda zabezpečenie toho príjmu počas aktívneho spôsobu života, čiže ten človek stále zarába ten príjem, tak aj počas pasívneho, kedy už by si mal užívať v podstate ten dôchodok alebo tú rentu. Čiže, ale na Slovensku je bohužiaľ viac menej pravidlom, že dôchodok spôsobuje skôr znižovanie životného štandardu ako zvyšovanie. Čiže aj to by malo byť zahrnuté v rámci toho zabezpečovania toho príjmu. Hej. Čiže to je životné poistenie. To mi Životné... ponúkali v banke. Áno, k Hypotéke, no. Presne. A podarilo sa im? Úspešne? Sa im. Neboli úspešní? Tak teraz rozlišná, ja budem úspešný, keď ti ponúknem životné poistenie? Neviem, nejak som sa nad tým doteraz nezamýšľal, tak som zdravý človek. To je presne toto. Otužujem sa, nejem mäso, takže není dôvod. Nevidíš ten dôvod alebo zmysel zatiaľ? Zatiaľ som ho nevidel, no. Dobre. Neuvažoval som nad tým. Vráťme sa teda trošku o krok späť, hej, že k tomuto, čo som predtým položil tú otázku. A ono, keď si to človek ešte tiež vie predstaviť takým spôsobom, že toto je v podstate príjem, tu sú nejaké výdavky. Hej. Momentálne keďže si hovoril, že ten bytík si kupoval sám, tak vlastne príjem teba, ako keby sme to zobrali ako rodiny, je to 100% závislý na tebe. Hej, že nikto iný neprispieva ti alebo niečo. Takisto aj vlastne výdavky 100% znášaš ako keby sám. Čiže ak by som teraz urobil iba to, že zakriem výdavky, stane sa to, že zostane ti len príjem, nič nemusíš platiť. No, to je bomba. Dobrá situácia, hej, že super. A stane sa opačne, že zakriem ten príjem, zostanú iba výdavky.
No, tak to už nie je taká bomba. To už nie je až taká bomba, hej. A to sú presne tie situácie, možno, ktoré by mohli nastať, kedy sa to môže stať. A teraz moja otázka nie je úplne to, že čím si myslíš, alebo že či budem úspešný s predajom životného poistenia u teba, ale moja otázka je, že čo si myslíš, či je zmysluplné vôbec riešiť, že zabezpečiť ten príjem tak, aby čokoľvek sa stane, môžem teda si povedať, že ja ten príjem dočasne v podstate nepotrebujem. Lebo mám dostatok zdrojov alebo dostatok iných vecí, odkiaľ si vie v pohode uhradzať tých 100% tých výdavkov. To je moja otázka. Má to zmysel riešiť? No, závisí to na aké obdobie. Určite. Ja sa nechcem ísť úplne do nejakého školenia, že ako nejakých princípov možno, alebo jak by som to povedal, alebo to bude možno predmetom toho ďalšieho stretnutia, ale v zásade to, čo ma zaujíma, že na nejaké obdobie, pretože to, čo si spomenul ty, že životné poistenie je určite je to časťou toho zabezpečenia príjmu, nepoviem, že nie, ale zase na druhú stranu určite to nie je jediná vec. Lebo človek si môže zabezpečovať príjem rôznymi spôsobmi, alebo respektíve to zabezpečenie príjmu si je rozdelené na rôzne časti. Ja ti to v krátkosti len načrtnem, aby sme teda mali takú konkrétne, že to uchopiť alebo pochopiť. Sú veci, ktoré nemá zmysel poisťovať. My si to myslíme, alebo ideme si takúto filozofiu. Pretože sú veci, ktoré človek by mal riešiť krátkodobou rezervou, hej? Krátkodobá rezerva. To znamená, to sú peniaze, ako keby byť sám sebe poisťovňou. Čiže keď sa mi niečo stane, mám peniaze povedzme na účte alebo niečo, odtiaľ to viem vyfinancovať. Hej. Potom sú veci, ktoré by teda teoreticky človek mal riešiť nejakým poistením, povedzme životné poistenie, ktoré sú teda veci, ktoré môžu značne ovplyvniť ten zárobok. Čo sú teda ťažké choroby, úrazy a podobné záležitosti. Hej, že proste sú veci, ktoré človek akože nedokáže úplne predpokladať, čo sa môže stať. Som zdravý, ale niekomu tam vonku sa môže dopravná nehoda, čokoľvek, hej. A potom sú veci, ktoré nazvime to teda, že budovanie majetku, to sa dostaneme ešte k tomu, budovanie majetku, ktoré má zmysel potom ako keby dlhodobo riešiť. Čiže napríklad formou aj druhého piliera. Hej, na tom predchádzajúcom prieskume si hovoril, že to by ťa zaujímalo, ale druhý pilier sa dá využívať rôznymi spôsobmi. Človek si berie teda peniaze naspäť od štátu, ale zároveň má nejakým spôsobom zabezpečený aj do budúcna ten príjem. Čiže aj to je forma zabezpečenia toho príjmu. Takže ja som len hovorím, že nechcel som to teraz akože spomínať úplne veľa, ale iba v krátkosti ti povedať, že o čo ide. A moja teda tá otázka je, že ak by to teda dávalo, ak to dáva zmysel, že teda mať ten príjem nejakým spôsobom zabezpečený, hej, že... Tak z toho dlhodobého hľadiska, akože áno. Tak to dáva. To si myslím, že áno, stať sa môže čokoľvek a keby to bolo viac ako niekoľko mesiacov, tak by tam bol prúser, no. Jo, dobre. Mohol byť. A teda otázka, urobil si niečo preto, aby si ten príjem mal teda zabezpečený? No neurobil, však nepodarilo sa im to. Áno, to životné poistenie som áno, ale teraz ten druhý pilier už tiež viem, že nie ešte, si neriešil, ale napríklad tá krátkodobá rezerva, že... No to mám, dajme tomu na tých 4, 5, 6 mesiacov. 4 až 6 mesiacov, hej, to je v podstate taký ideálny stav. Dobre, ale teda keď to tak zhrniem zase, asi by ťa zaujímala tým pádom informácia, keď si povedal, že je to zmysluplné vedieť to minimálne, že akým spôsobom proste mať ten príjem zabezpečený dlhodobo. Hej. Výborne. Dobre, to bolo cieľ číslo 2. Poďme teda ďalej. Tretí cieľ, ktoré teda najčastejšie s ľuďmi riešime, sú deti. Ale neviem, vlastne som sa ešte nepýtal, máš detičky, nemáš detičky? Nemám, neviem, som sám. Ešte ani jedného z tých 3 psov ešte nemáš zatiaľ. Že by sme psa zabezpečili nejako, hej? Zabezpečenie psa? Zabezpečenie psa. Tak ako ľudia majú rôzne podoby. Čopka to robí. Robí, no. A my ešte, myslím, že aj Generali to, alebo minimálne to robilo. Ja som mal poistenú psa, keby si chcel. Bol taký produkt ešte dávno v českej poisťovni, sa to volalo, že Vybav to v českej, akože bolo to reklama, jak pes šteká, teda bav, tak Vybav to v českej sa to volalo. No dobre. V rámci cieľa zabezpečenia detí, ako normálne štandardne, keď človek nemá deti, tak neriešime tento cieľ. Ale ja ti ho len tak v krátkosti, aby si možno mal takú informáciu do budúcnosti, keď plánuješ rodinu, aby si teda možno mal teda takú informáciu aj dopredu,
ktorou by si môžeš nejakým spôsobom naložiť. A ak by si predstavil to, že teda to detičko, to dieťaťo už nejaké je, tak plánoval by si ho nejakým spôsobom pripraviť nejaký štart do života, že proste niečomu odovzdať, alebo dať nejaké peniaze, alebo zabezpečiť štúdium, alebo nejaké bývanie, alebo niečo podobné. Určite, no. Riešil by si to nejakú tú budúcnosť, hej, toho dieťaťa. No. A ja teda asi si tam možno ešte nad tým nejakým nezamýšľal, ale ako by si to, čo by bolo pre teba možno také, že najpraktickejšie? No asi by to bolo tak, že buď by som mu dal po strednej škole peniaze, ak by išiel na vysokú, tak po vysokej škole peniaze. Čiže nejaký balík peniaze. Nejaký balík peniazy, no. Keby si ty teraz tak predstavil, že keby si bol po vysokej škole, máš 24 či koľko tu dneska majú tie deti, koľko by bolo také, že nie že koľko by si chcel, lebo to by bolo asi že veľa, ale že koľko by bolo také, že OK, alebo ja neviem, že koľko by ten človek chcel, ja viem, že čo najviac, ale koľko by ten rodič chcel dať a to dieťa dostať zase, že aká je tá suma peňazí. No keď sa nad tým teraz takto zamýšľam, tak vzhľadom na to, že som teraz bral hypotéku, tak asi 10% z jednoizbového bytu. Čiže povedzme, keď 120 000, no jedna izba? Nie, menej to bolo. Teraz by mal hodnotu 135, ale ja som kupoval za 90, myslím. Čiže nejakých tých 9-10 000 eur. No, dajme tomu, že 10. OK, čiže dajme takto, že 10 000. Ono je to inak takú celkom dobrú sumu si trafil, lebo my keď používame príklady, tak v podstate 10 000 eur je niečo, čo by teoreticky, čo zhltne to dieťa počas vysokej školy. Hej, lebo aj keď študuje na štátnej vysokej škole, tak zhruba plus minus tých 200 eur mesačne to dieťa zje a ten študent zje a nejaké učebnice, nejaké tieto veci, aj keď človek neplatí školu. Ja, ale ja som to myslel tak, že toto by som dal po tej vysokej škole. No, že to je v poriadku. Akože v zásade nie je úplne akože podstatné možno, že kedy by, alebo teda keď je schopný si napríklad ísť na brigádu a zaplatiť si vysokú školu alebo život na vysokej škole sám, tak prečo nie? Jasné. Takže to je úplne v pohode. No ale teraz akože taká iná otázka, že ak by si sa vedel dopredu vlastne ako keby zamysleť nad tým, že čo by ti vlastne vyhovovalo pri tom, mám cieľ tomu dieťaťu dať 10 000, hej? A teraz mám možnosti, hej, že poviem príklad, že je to 25 rokov, že má to dieťa po vysokej škole. A teraz ja mu môžem začať napríklad postupne odkladať peniaze na to, aby za 25 rokov, čiže dám mu ich na 25 rokov, aby dostal 10 000. Čiže keď začnem od jeho narodenia, tak stačí mi, ja teraz vymyslím, to je úplný príklad, stačí mi dávať 30 eur mesačne. Hej? Alebo, na čo by som mu sporil proste po malých čiastkách dlho, tak radšej 10 rokov nebudem robiť nič. Keď začnem tak, že budem mať 10 rokov, tým pádom 15 rokov budem odkladať, ale už musím odkladať 60 eur. Alebo sa na to vykašľam úplne a teda budem čakať do jeho 20-ky a až keď pôjde na vysokú, vtedy ma už bude možno stať najmenej peniazy, lebo bude zárobkovo činný, lebo bude chodiť na brigády, tak už môžem mu odkladať viacej, no ale viem, že zase za 5 rokov už mu v podstate musím odkladať aspoň, neviem, koľko to ide, 200 eur mesačne. Teraz som si to hovoril, že nemám to úplne prehľadané, ale principiálne, ktorá z tých možností by bola pre teba možno taká najpriateľnejšia? No, tak asi tá prvá, jasné. No. Okay. Dobre, poďme teda na posledný cieľ a tým sú aktíva alebo budovanie majetku. Ja iba tak v krátkosti, aby sme, keď vlastne, neviem, či si niekedy asi si počul ten výraz, ale vieš, čo to predstavuje, tie aktíva, že čo to je konkrétne? To sú nejaké plusy, niečo, čo mi prináša. Presne. Prináša ďalšie peniaze, alebo ako by som to povedal? Veľmi dobre si to povedal. Sú to vlastne výdavky, teda to, čo ja ako keby vydám, s cieľom takým, že mi to niekedy v budúcnosti priniesie niečo naspäť. Hej, čiže to sú aktíva. A tie aktíva by sme mohli v podstate rozdeliť dneska do nejakých približne 3 kategórií. Prvé sú že realitné, to znamená, že príklad, že ja kúpim byt, ktorý prenajímam. Hej, v tom prípade je to pre mňa aktívum, keď v ňom nebývam a prináša mi ďalšie peniaze. Druhá možnosť je napríklad obligácie, to sú obligátne aktíva, to sú firemné, čiže ja napríklad zainvestujem do nejakej firmy, založím firmu alebo zainvestujem do nej peniaze, ktorá mi potom generuje zisk a tým pádom sú to zase pre mňa aktíva, alebo sú to finančné aktíva. To znamená, že dávam niekde peniaze, investujem,
ktoré mi potom v budúcnosti budú prinášať nejaké zase. Donesú kamošky so sebou tie peniaze a budem mať z toho, čo dám, budem mať viac. A tie finančné sú v podstate najjednoduchšie budovateľné, lebo byt dneska na prenájom stojí pár desiatok tisíc, minimálne ako úvodná investícia je tam potrebná. Takisto to podnikanie nie vždy býva úplne najlacnejšie, záleží od toho, aký typ. Takže tie finančné teoreticky môžem budovať od málo peňazí teoreticky. Dáme si taký príklad, že človek má 1000 eur príjem. Hej, to má nejaký príjem a teraz má tuto na druhej strane má nejaký výdavok povinný, mesačný, hej, čiže to je proste to, čo musí vydať. Zaplatiť hypotéku, bývanie, strava a tak ďalej. No. Tu mu niečo zostane a tu má potom nejaké výdavky, ktoré míňa, ktoré nie sú až povinné, ale proste človek si dopraje niečo občas. Jasne. Káva. Piješ kávu? Pijem kávu, dobre. Vidím, že IQOS, hej, cigarety. Vidím, že posilka. To si robím srandu, není vidieť, ale dobre. Hej, čiže proste takéto výdavky, ktoré nie sú už úplne povinné, ale človek ich väčšinou každý mesiac takým spôsobom. No a teraz otázka je, že či je tu na konci plus, mínus alebo nula. Hej, čiže keby si to mal iba tak hodnotiť, no? V súčasnom štádiu tým, že platím hypotéku a spotrebách, tak je to také, že plus minus nula. No, presne si to pomenoval. Všetky tri možnosti. Všetky tri možnosti, že nejaký mesiac tam je nejaký plus, potom tam je nejaký mínus a potom je tam nula, čiže plus minus nula. Plus minus nula, výborné. Dobre, dostanem sa aj k tomuto plus minus nula, ale to, čo chcem povedať, že ak ten človek je plus, tak teoreticky sa môže diať to, že ak dáva bokom nejaké peniaze, tak môže sa dostať do stavu, kedy v zásade tým, čo dáva bokom, nahradí ten aktívny príjem. A získa vlastne peniaze z iného zdroja, teda niekto to volá, že si tvorí ako keby druhý príjem alebo dvojzložkový príjem a tak ďalej. A tým pádom už nie je tak závislý od toho, že či chodí každý deň do roboty, alebo že do tej roboty možno ísť, možno nemusí. A ono to trvá dlho, ale nie? Tak to je, ja neviem, že to je krátko, že to bude do týždňa alebo do dvoch, ale tak zase relatívne, čo je dlho. Dajme si príklad. Podľa teórie finančnej gramotnosti človek by v podstate mal odložiť 20% z toho, čo zarobí, respektíve neminúť. Hej? Čiže keby zarábal 1000 eur, 20% je koľko? 200, no. Je 200, hej? 200 eur, dajme teda príklad, že by to odkladalo 20 rokov. Koľko odloží? 50, necelých 48. 48 000, hej, to vidí asi, áno, 48 000. 48 000 teda odloží a ten cieľ aktív, teda to znamená, že buduje sa ten majetok, tak namiesto 48 000 má na účte nie 48, teda ale 110 000 eur. Hej? Za 28 rokov, to za 20 rokov? Za 20 rokov. Hej, ja mám 28. No, čiže 48 teoreticky. No a z týchto 110 000 človek môže mať rentu, teda príjem, ktorý je teda pomimo 500, povedzme plus minus 500 eur mesačne. Ako dlho? Ako dlho by mal ten príjem 500 eur mesačne? No. Ono to je v podstate táto, keby sme úplne presne to stanovali, to na 25 rokov, je to keby vlastne že dočasná renta. Ale zase, trošku ideme do tých informácií, ktoré budú aj potom, ale nie je podstatné, povedzme na tých 25 rokov. Ale toto je ako modelový príklad, to znamená, že on sa to dá akokoľvek prispôsobiť, nastaviť, zmeniť. Ja tiež neviem, že koľko napríklad zarábaš presne ty, čiže to je naozaj príklad. Jasné. Čiže vieme to ako keby prispôsobiť. Podstatný je princíp, že akým spôsobom to môže fungovať. Čiže tým pádom z tých 500 eur si teoreticky, ak má povinné výdavky 500 eur, tak vlastne teoreticky ich vie pokryť. Alebo môže samozrejme, poviem príklad, potiahnuť, že 20 rokov, však 48 ešte som akože úplne v kľude, no tak to potiahnem 5-6 rokov a namiesto 110 mám 150 a už mám rentu 750, hej? Príklad hovorím. Čiže podstatné je teraz iba to, že takýto princíp toho budovania majetku ako keby využívame, alebo dá sa to riešiť. Čiže otázka nejaká k tomu? Asi nie. Zatiaľ nie. Výborné, dobre. Takže máme tu 4 ciele a ja by som teraz chcel vlastne, aby si ich, to je veľmi dobré slovo, ktoré sa mi niekedy nedá úplne vysloviť, že oprioritizoval. Dobre, stanovil priority tým cieľom. Dobre, čiže máme bývanie, zabezpečenie príjmu detí a aktíva,
a teraz teda priradiť priorita od 1 po 4, čo je v podstate v tvojom momente momentálne to najdôležitejšie. Takže ako? No, ako prvé asi by som chcel nejak poriešiť to zníženie tých výdavkov na tej hypotéke. OK, čiže to dáme jednotka. No, potom by som chcel riešiť ten druhý pilier asi s tým dôchodkom nejak. Dobre, čiže tu si dáme teda zabezpečenie 2. 3 a 4, hej? Tak, no, že áno. Tak deti, keď ešte nie sú tri. Dôchodok. Výborne. Dobre. Super, no v podstate máš niečo, čo by si doplnil? Ako nejaký cieľ alebo niečo podobné? Ale zatiaľ začneme týmto a postupne budeme pridávať, ako na fotbale, vieš, na 100%. Tak, dobre. Dobre, takže zase iba môžeme to uzavrieť asi rovnako ako predchádzajúce stretnutie. Dohodnime sa rovno, že kedy by sme sa mohli stretnúť, aby sme mali naplánované, že kedy ti poviem tie informácie, ako sa k tomu dopracovať a ako sa to bude dať. Hej, čiže budúci týždeň, alebo zopakujeme útorok o 5:00? No, ideálne. Výborne. Ideálne. Útorok 17. A ja ti mám poslať tie veci ohľadom tej hypotéky. Ideálne. Keď čím skôr pošleš, tým lepšie. Môj mail máš, takže na ten audit, aby sme to mohli pozrieť, zhodnotiť, a či koľko sa tam dá ušetriť, akým spôsobom sa s tým dá spraviť. Niečo. Dobre. OK, dohodnuté. Vybavené. Super. Dobre. Ďakujem ti veľmi pekne. A ja.